Ahojte. Stojím v strede jazera. Vyschnutého. Takto takýto fliačik vody. Už len pre vtáky. Tam vám to prepnem. Počkajte. Tam odtiaľ som fotila predtým. Tuto je ten jarčok. Už nie je. Tak. Musím byť opatrná, ešte je to mokré z dola, ale aby ma nemuseli vyťahovať z bahna. No, rádza takto. Tak. Tak toto teraz tu vyzerá. Voda žiarna, ale toto je už dosť vysoko. Aktuálne sa nepracuje, ale malo by sa to takto 2 týždňov dokončiť. A dažde, no dúfam, že prídu už tak skoro. Včera trošku pršalo, dnes trošilinku, ale tak 10 minút. Že žiadna sláva. No. Ale toto vyzerá dobre. Tam, ako je tá motorka, kúsok vedľa, tak tady to odtekalo. Teraz už to tu nie je. A vytekalo to tuto. A je to tu dosť navyšené, tak navršené, tak ten výpust by mal byť niekde tam.